Čaute, moje meno je Mandragora Ušatá a dneska si hádam ukážeme, ako vyzerá multiplayer Max Payne 3. Keďže som vám už vlastne dávnejšie sľúbil, alebo som povedal, že vlastne už ešte jedno videjko vám ukážem. Tak hodíme sa na multiplayer, kde si vlastne môžeme vybrať z určitých možností, napríklad tu máme arzenál vlastne zbranie, ktoré si môžeme spraviť si určite počet profilov, tu máme nejaké preddefinované. A keď sa napríklad na ten profil pozrieme, tak napríklad vidíme, že čo môžeme do jednej ruky zobrať, do druhej ruky zobrať, teda do oboch rúk naraz, čo sa hlavne dá použiť obojručné zbranie. Potom si ešte môžeme schovať do vrecka granát, nejaké vylepšenia alebo skilly, čo vlastne pridávajú nejaké zdravie, výbuchy alebo experiencie, alebo ako sa to XP, alebo ako sa to volá poriadne. A to neviem, čo je poriadne, lebo to nezaujíma. A vlastne dáme si ten meč, lebo by nám to vlastne malo nájsť nejaký zápas. A automaticky nás vlastne pripojiť. Som zvedavý, čo to spraví. No, čakáme na host. No, vidíš, dobre. Máme Hoboken Leaves. Leaves, alebo tak nejak sa to číta. No, čo som si vlastne vybral? Pištolníka. Budeme s mojimi pištolní behať. Veľká sranda hlavne je v tomto, že sa dá používať bullet time. Takové single playery, tak sa vlastne dá aj multiplayery. S tým, že keď ho použijete vy a niekde v blízkosti, ale keď je druhý človek, tak automaticky ten bullet time naskočí aj jemu a tým pádom môžete dvaja po sebe spomalenom efekte strieľať. Ale ostatných sa to, ako som napríklad už niektorí, čo sú vzdialení ďalej od vás, tak sa to už napríklad netýka. No, hodíme si dve zbranie. Kde máme, koho tu máme? Ja tu mám hodeného Grinda. No, či ako sa volá, Lupína vlastne, z Max Payne jednotky, ktorý vlastne dokúpené, keďže mám... Keďže mám dokúpené skilly, Session Pack nakúpený. Hajzel, hnusný. No. Možno mám takú slabú, on, pištoľ. Mám sa si hodiť nejakší profil, zbraň, nemám taký pocit. Hajzelvý! Joj, som ti pekne povedal, ale... Tam si, ja ťa vidím. No, ja ťa vidím. Fuck. Najma, ty od... Hop. Dobre, tak ti treba. No a tedy, pôjde za mňou. No. No nič, tak toto chce asi iný oný. Switch loader, vlastne popri tom si môžeme aj profily meniť. Oni si ja snajperku. To má ban. Je to sranda. Taktiež mám v zálohe vlastne aj pištoľ. Však keby náhodou niečo. A toto je najväčšia sranda. Keď ste vlastne pri niekom blízko, tak môžete použiť mil, alebo mail, alebo ak sa to vlastne číta, mil. A... Fuck! A on vlastne chytí a pesťovku vrazí, alebo lakeť a tým pádom vlastne hneď zabije človeka. Je to fajn, ak je to na blízko. Je to veľmi fajn. No, skúsme snajperku. Chcem sa strieľať, nikoho nevidím. Fuck. Granát. No ja sa tam bojím ísť. Tuto horáčej schodmi vyjdem. Z vrchu. Aha, ja tam vidím. Ty hajzel. Som vlastne v tomto. Poď sem. No. Ale do prdele. Dneska mi ako si nejde. No nevadí. No vidím nejakého kamaráta tu.
Kde si? Ja som ťa videl. Mať si vyskočil cez okno. Ty svine. No, no. Tam máš pesťou, kuzi. Ty ma kahnusne, aj ma. No, vlastne za vendetu sa... Keď sa označí človek vlastne za vendetu, tak za to sa vlastne pridávajú nejaké body alebo vylepšenia. Zase počas hry času. No. No, ešte si prežil. Na, tam máš, ty hajzo. Kde si, vykúkni. Kúk. Neviem, snajperku som vlastne tiež dostal. Zadarmo. Sežem pekl. Tam máš. Ešte granát môže ti hodiť, ak sa ti nepáči. Ak máš nejaké výhrady voči mne. Ňo. Prehoci. Veď prehoci tu snajperu. Veď. Do prdele. Snajper je vlastne účinná hlavne na headshoty. Ak sa ozaj trafíte, tak... Myslím, že ste zahojení aj po probléme. Už niekto mi ukradol. No. Nestrieľaj po mňa, sa ťa bojím. Na, daj si. Na jeden. Nie, no dobre. Skúsime prejsť snajperky... ku kalachu. Čo vlastne... bola vlastne moja prvá zbraň. A samozrejme aj zbrane majú rôzne vylepšenia, ale tie získavate vlastne až časom, ako náhle... Či viacej vlastne zbraň používate, strieľate, získavate body za to. Á, tam máš, hajzel. Tak vlastne za to sa vám vlastne určitý, po určitom leveli odobnú určité vylepšenia alebo nastavenia zbrane. No, čo tu ešte? To je troll, čo? No, znamená, že kedy ma vyskočí. Ah. Granát. Bože, mám asi lagy. Neviem, či ja, alebo... No, áno, to je výborné obizma, to je paráda. Na. Na volo vyskočilo, čo? Kalak sa mi nejak extra veľmi nepáči, keď to bola vlastne moja prvá zbraň. To som si hrával najčastejšie a stále. Ale má to veľký rozptyl. Není to dobré. Není to dobré, že má to veľký rozptyl. Joj, prečo si ma zabil? A niektorí sa celkom fajn vedia trafiť. Tuším... Vlastne aj ku každej... No, poď sem. Headshot. Spadol si. Že mi ho zabil, ty hajzel. Vlastne ku každej... No. No tak toto nie. Hodíme si späť oné. Snajperku. Strašne dávno som to vyhral. Také 2-3 mesiace. Alebo 2 vlastne. Vlastne už ani neviem. No ukáž. Joj, nechybalo ti veľa. Mohol si byť celý zelený. No vlastne hra sa na... Na... 10 minút. Jedna mapa. Vedľa do steny. Pitvora! No a konečne som ťa trafil. Chyba nie. Čo? Ako tuž ma zabil? No chceš, čo ma zabil? Aj ty hajzel. Mohol si dočkať na mňa. Strieľaj po mne. No. Ale no. Taký ste zlí chlapci na mňa. Taktiež zase aj rozdiel, keďže Max Payne nahrám na rozlišení 1920x1080. Všetko na max, detaily a na mojich dvoch grafikách v crossfire režime to ide cez
100 FPS, ale tu počas frapsu natáčania, ej, Haň, aký má problémy. Pan Hitman! Ježiši Kriste, pane. Tu na týchto oných mi to ide okolo 60, čo mi už do istej miery aj komplikuje život a laguje mi to. Kriste, pane, ale mi to laguje. Prečo mi to laguje? Nestíhame ose. Nestíhajú mi one. Obraz kopírovať na disk. Joj, takto sa nedá hrať. Strašne mi padajú FPSky, to vôbec nie je dobré. Fuck, ďakujem, ty hajzel. Šúpa. To teda je šúpa. No, poď. Daktori. FPSky, nepadajte mi, prečo mi padáte? Však to musí ísť za komet. No toto nie je dobré, A, ešte môžeme kadať oného na mape, keď si všimnete. Tak v ľavom dolnom rohu vlastne máte minimapku. Keď si napríklad kúpite nejaké, alebo vybavenie zoberiete, tak vám budete vlastne ukazovať na nich nepriateľov. Teda aspoň viete, že kde sú čo na blízku. Prestan lagovať. Už to není pekné. No a má 9 fragov z 25. Hore vlastne ukazuje 9. Teda to sú moje fragy a 25 je vlastne najlepší hráč. Teda prvý hráč, čo má 25 fragov. No. Poď, dáme sniperku. Poď. Aj sniperku. Áno, no už mohol som vám aj pekne ukázať. Joj, dneska mi fakt ako si nejde. Kúsim ešte karabínu. Na 5 minút. Na 4 minúty. Dík za ten granát. Vážim si ho nesmierne. No a tak vlastne vyzerá tento koniec. Rý si už asi tuším krát, dvakrát videli. Keď som nejaké videá už pridal. No, najlepší hráč. A má zlatú zbraň, ktorú vlastne získal singleplayery tým, že zozbieral všetky časti zlatých zbraní. No sa dá potom vlastne použiť aj vonom v deathmatchi. No, toto je vlastne tabuľka. O, ešte 5 fragov, 20 zabití a 7 asistencií, alebo čo to je? To plusko. No. Keď dáme enter, tak tu vám vlastne ukazuje vlastne toto hot na spodku XPčko. Ja mám vlastne skoro na 20. leveli postavu. 16 000 peniazí, za ktoré si môžem vlastne kúpovať vylepšenia, zbranie. Moje zabitia. Zabitia mojich, mnou. Presnosť streľby a... A tu sa vlastne zase vyberá one. A keďže ja už vlastne nepotrebujem hrať, takže... Tak to vlastne vyzerá, keď dám ja na quit. Sa pekne loadne. Ono je to vlastne fajn, že sa dá aj v určitých štýloch vlastne vyberať. Gang Wars, to vlastne neviem, to som ani nehral. Deadmatch a Team Deadmatch väčšinou hrávam. Large Deadmatch a to sú vlastne, kde už je strašne veľa ľudí. Teda hardcore. No, myslím, že toto ja dám odo mňa všetko na dnesko. Zatiaľ sa majte pekne, zabudite olajkovať, dokumentovať a ak budete náhodou chcieť ďalšie videa, alebo čo vidieť, tak nie je problém. Majte sa pekne. Čaute.